Halelúja. Tak chcem vás dnes povzbudiť tomu, že máme veľkú milosť u Boha, pretože sme našli niečo, čo je vzácne, veľmi vzácne. Pretože viera není daná všetkým. Ja vám chcem niečo povedať a mala som veľa čo povedať a mala som jednu tému, ktorú som raz kázala na kazateľskom, ale jak som išla do školy, tak som sa modlila. Bože, čo chceš, aby som im povedal, pretože ja nechcem, aby to bolo zo mňa. Ja chcem, aby si kázal ty skrze mňa. A išla som čítať Bibliu a presne mi Pán dal jeden verš a ukázal mi proste, že o čom mám kázať. A chcem vám povedať, že moja kázeň sa volá Kresťania osoľujú a osvetľujú túto zem. A chcem vám dnes povedať, že soľ, ktorá sa pridáva do jedla, tak proste tá soľ má chuť. A viete, aj v čias, keď žil Ježiš, tak tú soľ používali na konzervovanie tých obetí proti tými démonmi a proti tým sílám démonským. Ale vieš, chcem ti dnes niečo povedať, že proste preto náš Ježiš nenazval soľou, pretože my nie sme soľ, ktorá sa pridáva do jedla. My sme soľ zeme, ktorá sa pridáva do toho sveta, ale myslím takýmto spôsobom, že my tomuto svetu dávame chuť. A chcem vám povedať, že mám aj verše a chcela by som tie verše rozobrať a otvorme si Matúš, 5. kapitola, 13. verš. Piatá kapitola a 13. verš. Cítim veľkú bázeň, pretože chcem vám povedať, že pred rokom som videla, ako tu kážem. A stalo sa mi, že proste v našom dome horelo a Boh ma zobudil. A Boh ma zobudil a ja som zobudila všetkých v dome. Vieš, moja rodina neslúži a nechodí ani do zboru a tak. A proste Boh ma zobudil. A ja som vstala a Boh mi povedal, že choď dole. Ja som povedala, nie, ja sa bojím, ale aj tak som išla, pretože ten hlas vo vnútri ma tlačil. A ja som išla, videla som veľký dym. A v našom dome horelo. A proste prežívala som si tlaky a boje. Pred rokom mi išlo o život a diabol ma chcel, aby som neslúžila. Vieš, bolo mi prorokované, že budem činiť veľké divy a zázraky. A diabol toto chcel zničiť a ja som povedala teraz, Bože, nie. Nedovoľ to, aby ma Satan zničil. Ja pôjdem a ja budem kázať. A keď som si prešla teraz veľkou púšťou a stále prechádzam a mám tlaky a mám boj, ja som povedala, Bože, nie, ja tam idem s Tebou, ako hovoril Dávid. Bože, ja idem s Tebou. A takto máme byť my. Bože, ja idem s Tebou. A chcem vám povedať, že Evangelium podľa Matúša 5. kapitola, čo kresťania my potrebujeme. Vy ste soľ zeme, ak však soľ stratí chuť, čím bude osolená? Na nič nie je už súca, len ju vyhodiť, aby ju ľudia pošliapali. Vieš, my sme soľ zeme, my sme dostali tú novú chuť a tá nová chuť, tá soľ zeme, znamená, tá chuť je toto, že ty máš inú chuť. Ty už nemáš takú chuť, ako si mal vo svete. Fajčiť, zabavy, diskotéky, svet, hriech, temnota. Ty máš inú chuť. Ty máš chuť chváliť Pána. Ty máš chuť žiť s ním. To je tá chuť, soľ zeme. A vieš, tá soľ zeme osolila tvoj život, ale musel prísť niekto, kto osolil tvoj život tou soľou zeme, ktorý práve ten človek mal tú soľ zeme. A vieš, tú soľ zeme si musíme zachovať, pretože my, kresťania, máme byť ako solníčka pre tento svet. A vieš, tá soľ, keď spadne, tak sa vysype. A vieš, takto my strácame tú soľ zeme mnohokrát, keď padáme, keď diabol na nás útočí a my nie sme ochotní bojovať. Nie sme ochotní zniesť ten tlak, ale robíme toto, padáme ako tá solnička. Tá soľ sa vysype a vieš, čo ľudia robia? Ľudia po nej šliapu. A vieš, ako šliapu po tej soli zeme? Tá soľ zeme sa vysype. Stratí chuť.
nemá chuť chodiť za Bohom, nemá chuť uctievať Pána, nemá chuť čítať Božie slovo. Tá sol je vysypaná a ľudia robia toto, šliapu po tej soli. Tak chodil si za Pánom a teraz piješ, fajtíš, kde je tvoj Boh? Takto ľudia šliapu po tej soli zeme. A my nemôžeme, aby ľudia šliapali po niečom, čo je z Boha. My nemôžeme dovoliť tomuto svetu, pretože náš Boh je oveľa cenejší ako tento svet. A vieš, soľ, ktorá sa pridáva do jedla, soľ sa pridáva do každého jedla, pretože ľudia nemajú radi jesť jedlo, ktoré není osolené, pretože sa im to hnusí. A vieš, jedlo potrebuje soľ. No a keď proste žena varí, tak proste do toho hrnca pridáva tú soľ. Ona sype tú soľ, aby to malo chuť. A vieš, my ako soľ zeme budeme miešaní do všetkého. Vieš, v tom hrnci, kde sa varí a pridáva sa tá soľ, tak tam je ešte v tom hrnci taký tlak, ktorý sa varí. Mnohokrát budeme v hrnci, mnohokrát budeme v tlakoch, mnohokrát budeme v bolestiach, mnohokrát budeme trpieť pre Krista. A apoštol Pavel hovorí, 4-krát mu išlo o život pre Krista. A vieš, v tomto hrnci sa budeme variť aj my. Ten tlak budeme niesť aj my. Vieš, mnohí nevydržali v tom hrnci. Mnohí sa snažili odísť z toho hrnca, alebo ísť preč z toho hrnca. A preto sa nazývajú dnešným slovom odpadlíci. Pretože nevydržali ten tlak, nevydržali tie boje, nevydržali tie skúšky, neboli ochotní trpieť pre Krista. Ale to, že sú vo svete, to, že sú v temnote, to, že proste jedného dňa budú v pekle a že bude tam plač a škripanie zubov a že tam bude ten plač a náriek, to si teraz neuvedomujú. Že pre Krista je pekné trpieť, pretože mnohokrát budeme mať zlomené srdcia pre Krista. A preto sa hovorí, aj v Biblii sa píše, že máme činiť jeho voľu a nie svoju voľu. A ty, keď sa rozhodneš činiť jeho voľu, tak ty mnohokrát budeš trpieť pre neho. A vieš, hneď mi Pán ukázal aj proste 14. verš. Vy ste svetlo sveta. Mesto, ktoré leží na vrchu, nemôže byť skryté. A vieš, tu sa píše, že ani sviecov nezažíhajú a nestávajú pod a svieti všetkým v dome, že svetlo, keď proste stalo sa niekedy, že vám neišla elektrina. A čo ste robili? Zapalili ste sviečku. Aby proste svietilo v tom dome. A vieš, tak ja a ty máme svietiť pre tento svet. Aby ľudia videli to svetlo. A vieš, to svetlo sú tie skutky. Proste, aby ľudia videli tie skutky v nás. A ja nemyslím proste, že pôjdeš niekde a proste niekomu požehnáš jedlo a teraz sa sfotíš, ešte ukážeš celú tašku, že čo si tam mu nakúpil. To je proste iba to, že chceš byť videný a chceš byť oslavený. A toto u mňa je hanba, keď toto niekto robí. Pretože Biblia píše, nech nevie ani tvoja pravica, ani čo robí tvoja ľavá ruka. A vieš, takéto svetlo potrebujeme my, kresťania. A v Jánovi sa píše, že on je to svetlo, ale že on ide preč. Že on ide k svojmu otcovi. No a kto má byť teraz tým svetlom? Ľudia zo sveta? Nie, tým svetlom máme byť my, kresťania. A vieš, chcem ti niečo teraz ukázať a poprosím, aby ste zhasli to svetlo teraz v tejto miestnosti. Nemyslím to duchovné, ale elektriku, aby ste vypli, prosím. Vieš, tento verš píše, že mesto, ktoré leží na vrchu, nemôže byť skryté. Vieš, kresťania nemôžu byť skrytí. Kresťania majú byť videní. Ani sviecov nezahajú a nestávajú pod nádobu, ale na svietnik a svieti všetkým v dome. Keď proste elektrina v dome zhasne, tak proste tyto svetlo, tú sviečku nedávaš za seba. Nedávaš ju niekde, že ju proste schováš. Nedávaš ju nikde, ale dávaš ju pred seba, aby každý videl to svetlo. A vieš, píše sa, že je
úzka cesta a široká cesta. A vieš, tá široká cesta, tá je proste tá, ktorá vedie do zahynutia. A ty kráčaš po tej úzkej ceste, ako chceš, ale na tej úzkej ceste, ktorá vedie k životu a ku Kristovi, musíš dávať pozor. Musíš ísť takto. Ale jedno, čo potrebuješ, aby si kráčal tou cestou, vieš, čo potrebuješ? Svetlo, aby si nespadol. A tak ty ideš za Kristom a ty kráčaš po tej úzkej ceste, ale pred tebou je svetlo, v tebe je svetlo, v tebe je Kristus, v tebe je Boh a On je ten, ktorý ti svieti. A vieš, ľudia, nestrácajme to svetlo. Keď to svetlo zhasne, tak bude tma. Tá tma znamená hriech. Tá tma znamená proste to zahynutie. A vieš, soľ sa pridáva a stále pridávala vždy, aby proste na mäso a také, aby sa neskazilo. A vieš, tam je trvalosť. V soli je trvalosť, aby sa neskazili potraviny. Ale vieš, v tej soli zeme tam je niečo iné. Tam nie je trvalosť, tam je vytrvalosť. Halelúja. A ja ďakujem Bohu, že práve my môžeme byť svetlom a soľou. Pretože nezaslúžili sme si to nikto. Ani ty, ani ja sme si nezaslúžili takú veľkú milosť. A vieš, možno si zlyhal, možno si spadol, možno si strátil tú soľ zeme, možno si strátil to svetlo, ale chcem ti niečo povedať. On, keď ty ideš k nemu, keď ty ideš na svoje kolena, ale keď nielen tvoje kolena robia toto, ale aj tvoje srdce robí toto, vieš, čo sa stáva? Boh ti podáva ruku a ťa dvíha a On obnovuje všetko, čo je v tebe a On ti dá to mäsité srdce. A vieš, tá soľ, proste keď máš ľad, tak tá soľ, keď pridáš tú soľ do ľadu, tak ten ľad sa roztopí. A vieš, mnohokrát to je naše srdce, ktoré je také ľadové, ktoré je také chladné, ktoré tak nechce a je také zacaté srdce, že nie, ja sa nepohnem, ja budem chladné srdce. A vieš, mnohokrát máme takéto postoje. Káže sa, chváli sa a mnohokrát je kázané, aby sme sa zmenili, aby sme išli ku Kristovi a my mnohokrát to srdce nechávame chladné a nechceme nechať Ducha Božieho, aby roztopil to srdce. Ale vieš, keď príde tá soľ zeme, keď príde niekto a sype tú soľ zeme do tvojho života, tvoje srdce sa roztopí. A tvoje srdce príjme, tvoje srdce horí za Kristom. Tvoje srdce uctieva Pána. A vieš, chcem ti povedať toto. Tá soľ zeme znamená toto. Preto píše, že sme soľ zeme. Pretože poprosím Radko, aby prišla tu. Chcem ti niečo ukázať. Teraz mi to Pán tak ukazuje. Ja som nevedela, že toto mi príde. Je človek. Poprosím aj Marošku. Napríklad, Radka je v bolestiach, v úzkostiach, v depresii a nevie, kde je to východisko a nemôže nájsť to východisko. A trápi sa, je v úzkostiach, v bolestiach a nevie, čo má robiť. Nebaví ju život a je proste taká, že nebaví ma žiť. Ale ešte tu je niekto, kto má soľ zeme, kto má svetlo a ktoré je zapálené za Kristom. A tá soľ zeme, my prichádzame k niekomu, kto práve potrebuje tú soľ a my sypeme tú soľ tým, že proste tá depresia odchádza v mene Ježiš. Tá úzkosť odchádza v mene Ježiš. A zrazu aj my sme osolení. Osoľ zeme znamená, že náš život osoľuje iné životy. Že náš život dáva príklad a vzor tým, ktorí sú práve v tej bolesti, v ťažkostiach, v úzkostiach. A my dáme tú soľ zeme a sypeme ju. A úzkosť odchádza, depresia odchádza a všetko odchádza. Vieš, ten tlak, ktorý sa varí v tom hrnci, on príde, on musí prísť, on musí byť. Vieš, skrze ten tlak chce ťa Boh budovať. Nedáš niekomu jesť jedlo, ktoré je neuvarené, ktoré je surové. Mäso surové nikomu nedáš, lebo môže tak človek byť chorý, potom ochorieť, vieš. A
mnoho ľudí nevydržali v tom hrnci, nevydržali ten tlak a preto už mohli byť pastori, mohli byť kazatelia, mohli byť chváliči, mohli byť použití na Božiu slávu a chválu, ale oni sa rozhodli, že oni nevydržia v tom hrnci. A preto oni nie sú na toto miesto, pretože Boh ti nedá niečo, čo je nezrelé, aby si neochorel v duchu. A vieš, proste preto sa varíš, aby ťa Boh mohol použiť, aby ťa Boh mohol dať jesť z tvojho daru iným. Ale tí, ktorí nevydržali, nemohol Boh použiť. Pretože nemohol nám dať niečo, čo je nedozreté, čo je také surové. Nemohol, pretože vedel, že my ochorejeme. Vieš, povzbudzujem ťa k tomu dnes. Sme tu mnohí mladí, ale aj mnohí, ktorí stratili tú soľ zeme a možno si tu, to nemusia byť len odpadlíci. Možno si v zbore a možno sedíš a možno len chodíš do zboru, ale doma nemáš ten vzťah s Bohom. Už nerobíš to, čo si robila, stále hovoríš, ja som bol horlivý, ja som bola horlivá. Dobre, ty si bol, ale čo si teraz? Si stále v tom? Nie si tak, prečo hovoríš o minulosti? Hovor o prítomnosti, hovor, aký si teraz, pretože Boh sa ťa nebude pýtať, že keď prestúpime pred ním, pred jeho tvárou, keď príde ten čas a ty mu povieš, Pane, veď ja som prorokoval, ja som chodil do zboru, ja som ťa uctieval, ja som kázal, ale Boh na to nepozerá, čo si robil vtedy. Boh pozerá na to, čo robíš teraz. A preto my musíme si zachovať tú soľ, aby na nás ľudia nešľapali, aby sme nešpinili len seba, ale ani Boha. Pretože neveriaci potrebujú vidieť v nás to, čo je od Boha. Pretože oni s Bohom nežijú. A vieš, chcem ti povedať, ako tá lampa, ako to svetlo, ako tá sviečka, ako ten oheň. Možno máš útoky od rodiny a možno slúžiš sám z rodiny. A ja slúžim sama z rodiny už roky. A tiež som mala veľké boje. Ja som utekala na služby, lebo ma nechceli púšťať. Ja som v kúpeľni spávala, som sa modlila. Moja mama buchala na dvere, že už neprestanem, lebo taká horlivá som bola. A ja stále horím, ja stále milujem Pána. A vieš, tie prvotné časy, to sú tie najlepšie časy, keď ti Boh dáva mlieko. Ale vieš, ty potrebuješ potom aj mäso. A vtedy prichádza ten tlak, tie boje, že už nielen mlieko, ale musíš trhať to mäso. No a tak mnohokrát aj my musíme trhať to mäso. A vieš, chcem ti povedať aj to, že odkedy som prijala Pána, mám boja, mám tlaky, ale ja viem, že to stojí za to, pretože Kristus mi stojí za všetko v mojom živote. A vieš, modlila som sa pred rokmi. Bože, ja chcem mládežnícke konferencie. Bože, ja chcem, aby mládež rastla. Bože, ja chcem, aby mládež sa budovala. No a išla som do zboru a povedala som svedectvo, ako horelo u nás v dome. A potom som išla do tety, lebo sme tam spali, lebo sme prerábali dom. A mne Boh povedal, bude mládežnícka konferencia. Som išla zajtra, lebo o 2 dní do zboru. A pastorka mi hovorí, bude mládežnícka konferencia. Ja jej hovorím, mne to Pán povedal včera. A ona ani nedopovedala, že kto bude na tej konferencii. Ja som jej povedala, aj oni budú, aj oni. Pretože Boh mi to ukázal. A ja som sa modlila, veľmi som sa modlila a ja verím, že budú mládežnícke tábory. Ja verím, že mládež bude rásť, že mládež sa bude budovať. Halelúja. A chcem vám povedať aj to, že mnohokrát nevydržíme už, keď niekto káže. Mnohokrát nevydržíme ani už v zbore a ponáhľame sa, kedy skončí toto. Vtedy strácaš tú soľ zeme. Lebo ja viem, ja keď som strácala tú soľ zeme, Bože, už kedy bude koniec? Bože, už kedy prestane hovoriť? Ale vieš, ja keď som mala tú soľ zeme a mám tú soľ zeme, ja hovorím, Bože, nech ešte nekončí, nech ešte pokračuje, Páne. A takýto postoj musíme mať my. A vieš, chcem ti niečo povedať, že keď si zlyhal, strátil si soľ zeme, spadol si,
tvoj život už neukazuje, alebo neukazoval vzor. Ty si už nesvietil. Chcem ti ukázať, alebo povedať, že aj keď si zlyhal, aj keď si spadol, aj keď si tá solnička, ktorá spadla a soľ, po ktorej šľapali, dvihni sa. Dvihni sa v duchu, pretože nikto to neurobi za teba, iba ty, jedine ty, môžeš vstať v duchu práve teraz. A ja práve teraz chcem, aby tí, ktorí zomreli v duchu a sú na toto miesto, chcem, aby boli vzkriesení v duchu mene Pána Ježiša Krista. Pane, prosím ťa, Pane, nech sú, Pane, teraz vzkriesení, Pane, tvojim duchom, tvojim svätým ohňom, tak ako si, Pane, pokrstil Korneliusa a jeho rodinu, Pane. Pokrsti, Pane, teraz ich, Pane, tvojim ohňom a duchom svätým, Otče. Ja toto žehnám na toto sväté miesto. Halelúja, Pane. Poďme, modlíme sa, aby sme mali soľ zeme, aby sme nestratili a za svetlo. Halelúja, Pane. Prosím vás, modlíme sa každý sa modlíme za soľ zeme, aby bola v nás, aby sme nestratili, aby sme išli na svoje kolena, aby sme hľadali Pána. Práve teraz vás žiadam, aby sme sa práve teraz postavili a obnovili mene Ježiš. Halelúja. O Shantara la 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 bashaya, Gihere de Santerie, Lire besante, Shitara la makaya sondere.